Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes tak trocha inak, pripravili sme si pre vás dnes kúpeľňu, ktorá je riešená v rodinnom dome. Táto kúpeľňa má rozlohu 3,50 x 1,80 m. Je tam zabudovateľný sprchový kút, ktorý je v stene, ten je dosť komfortný, veľký, skoro 1,20 m na dĺžku. No a baňa je tam 1,60 m na 90 m, tá je polrohová a skrinky s umývadlom sú na mieru riešené, tí majú dĺžku 1,60 m. Tu si naši klienti vybrali obklad šedej farby a zakomponovali sme tam aj dekor dreva, to bola ich podmienka. Teraz vám ukážeme kúpeľničku, je naozaj veľmi pekná a verím, že sa bude páčiť aj vám. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia. Obklad, ktorý sme použili, je vo formáte 30×90, povrch je matný hladký, stredný dekor išiel za vaňu a za umývadla. Na zem sme dali dlažbu, tam je vzor mramoru 60×60 a drevodekor 20×120.